Ahojte všetci. Je tu ďalšie video zo série Danielka 19topia. A toto video bude o fashion show. Viete, ja som natáčala 2 videá o fashion show. A je tu fashion show už aj v Livetopii. Tak chcete ísť so mnou? Tak poďte. Ideme na to. Takže sme tu. A ideme. Viete, ktoré si vyberieme? Je to také zaxolfa. Zlučilo sa potom zmenšilo. Vieš čo? Ja jeden nosím čierne. Tak to bereme. Alebo opa. Čiže vlastne a toto. Toto je dobré. Len ešte nohavice. Také rýchle. Teraz som tam kočka. Prepáčte, viem, temnice. Toto klasy. Počkaj, si dať vec. To sa mi nepáči. A toto? No tak, ktoré to bude? Také biele vlasy. Prečo tá farba nie? Prečo tá biela farba nie? Alebo alebo takú hnedu. To sú staré vlasy. A toto? Z nich vidno čierne vlasy. Teraz make-up. Počko tvárne. Takúto tvár. Tak vyzerám tak smiešne. Zamotovať. Tak, idem z toho javisko. Javisko sa k tomu nehodí. Ešte sú aj ďalšie. Toto stojí od peniaze. Za Robuxy vlastne. A kabelky. Ešte som zabula na kabelku. Pózy. A aké pózy si mám vybrať? Taká póza. To je tak. Či tak. Toto je pekné. Tak toto. A ešte k tomu kabelku. Alebo niečo na hlavu. Niečo na hlavu. Uši? Nie. Vom. To tiež nie. Prepáčte, zavadziem slúchadlá na hlavu. To by to
To by bolo pekné. Toto. Krídla. Pekné. Super. A som už pripravená. Už to ide. Ale nepáči sa mi až tak. Ale nedávam jej like. Ale pekné robí pózy. Raz, 4, 3, 2, 5, 6. Ale škoda, že tam nemajú hviezdičky. Teraz Alpe ide. Taká farebná. Šaty a vetrovka. To vyzerá tak smiešne. A krátke vlasy. Ukáž pózy. Ja. Pekné robíš pózy. Teraz mám, to už je iná huba. A to čo má na hlave? To je taký zvláštny klobúk. Ale pekne vyzerá. Ona dala pusu. Ty asi vyhráš. Teraz prosím ja. Teraz Jelly. Takisto. Také má šaty. Ale nemá taký klobúk. Dám jej like. Ukáž pózy. Tak to robíš. Vyzeráš taký cute. Už idem ja. To sú moje pózy. Som si ja vybrala. A ja samu sebe môžem dať like? Ty vyzeráš tak strašidelne. Ale dám ti like. Dobre. Flex. A také isté javisko, ako mám ja. Tiež vyzeráš cute. Aj ty si dala pusu. A to čo má? To vyzerá ako keby niečo má namalované. A to už bude koniec. Teraz Ellie. Wow. Taká pekná. Aj s tými šatami. Ale mal by si dať vlasy rúžovo-biele. Ty robíš veľa pózu. Teraz je to je nejaký chlap. A nemá vlasy. Nedávam mu like. Čo tak pomaly kráčaš? Ozi ako ja. Ona vyhrala. Škoda. Ale to nevadí.
Pokračujeme ďalej. Takže si vo vlúčine sa vrátime to na normálne. Ty? Škoda, že tu nie je nejaké svoje. Teraz dáke pizzo, ale už nepečené, ale červené. A k tomu niečo. Toto sa až tak nehodí. Čo to bude? Také plitko? To je pekné. A k tomu také nohavice. Ale chcem radšej trošku iné. Tie nie, tieto sa nehodia. A tieto? Tieto sú dobré. A ja rozmýšľam, že či by som tak nejakú inú vetelku zobral. Teraz vyzerám lepšie. A teraz vlasy. Počkaj. Nezavazujte. Tieto nie. Také. Nebe. Nebudú pekné. A tento rúbsak. Alebo, čo keby som mala toto? Radšej nie. A tu niečo také. Nepáči sa mi. A niečo na hlavu. Noty. To by bolo perfektné. Veľmi sa mi to páči. Nejaký náhľadelník. Aký by to bol? Taký? Nie. Bol sa mi nehodí. Takýto zviezdičko. Tento sa mi páči. Toto. Kabelku. Nech si vyberiem nejakú kabelku. Budú mať také s mačkou? Toto je pekné, to sa mi páči. A teraz si dám pózu ďalšiu. Toto. A ešte pusa. Super. A srdiečka. A javisko. Ja by som vybrala asi green. A máme hotovo. To zase Alpen. Počkaj, páči sa mi, ako vyzerá. Teraz idem ja.
Jaké noty. Vyzerám v tom pekne. Ja si dám like. A ukáž ti pozy. A pusa. Wow, to bolo super. A ďalšie pozy. Teraz ide Flexi. Zase taká biela. Ona sa hodí k tomuto jazdisku. Ešte aj s vzduchom. Ale páči sa mi, ako vyzerá. Super vyzeráš. Teraz Jelly. Zase rúžová, s takými istými vlasmi. Pusa. Super. Prečo tak dlho si... usmíš. To vyzerá ako nejaká vianočná pesnička. A prečo lieta? To neviem, ako to spravila. WTF? Ahoj! A pusa. Super. A zase letí. Teraz ide Mom nejaká. Nepáči sa mi, ako vyzerá. A také vlasy. Asi ona prehraje. Bude na poslednom mieste. Prosím, nech ja chcem vyhnúť. Teraz je kafi. Zase chlapec. Teraz vyzeráš lepšie, ale ešte stále nemáš vlasy. Ale tie oblečenie sa mi páčia. Tá košela. Ďalší. Krásne šaty, ale vlasy sa k tomu nehodia s tou členkou. Tam je like. Mám tie vlasy. Aj ten skúčanky. Taká istá pesnička, ako tá lietajca. Žena. Vyzeráš cute? Si super. Aj tie pančuchy sú super. Azura Bencone. To je nová. Tá pesnička vyzerá, ako to bola vianočná. To je taká diskotéka. A ty čo má za nos? Ty si taká chudá. Tako. Niektoré robotpostavy sú také chudé. Dám je like. To musí mi páči. A čo táto? Táto tiež je pekná, ale nie až tak veľmi. Evergirl 2015. Tieto panky sa k tomu nehodia. Prosím, nech niekto vyhráva. Prosím, nech niekto už teraz vyhráva.
posledná? Škoda. Prečo neukazuje tabuľka, že na akom mieste? Teraz posledné kolo. Takže veľmi normálne. Niečo. Tričko so sukňou by som chcela. A čo by to bolo? Dneska teraz si oblečiem. Prečo také? A sukňu nejakú. Táto sukňa sa k tomu hodí. A teraz to nemá čo rúžové. A rúžové nohavice. Toto sa nehodí. Také. Nie. Tak čo by to malo? Toto sa mi páči. A k tomu nejaké rúžové vlasy. Takže vyberieme toto. Alebo lepšie nejaké. Toto nie, to sú také strápaté. Toto. Toto sa mi páči. Niečo, taký dážnik. Nepáči sa mi to až tak. Nejaké krídlo. Nie. Ale to sú limitované. Tieto. Čo? Ha. A toto bublinky nehodia sa. Pekné, len ešte niečo na hlavu. Takú čelenku. Alebo začie uši. To je super, to by bolo super. A teraz ideme ku polzám. Stále dokola to robím. Tak to budem. A tiež blow a kiss, ale chcem jednotku. Blow a kiss 2. Áno, a ako si tam dať pesničku? Toto je. Túto poznám. Táto sa nehodí. Nie. Tuto poznáme aj Holidays. Relaxer scén. Toto. Medium Castle. Toto. Wow, toto sa mi páči. A k tomuto áno. A foťák? Nič, nenasleduje. Takže už som zvedavá a už sa na to moc teším. Už idem! Ja prvá! Ukáž sa!
Super. Dobrá pesnička. Zase som jej nevyhrala, ale to nevadí. Môžem aj na budúce. Inokedy. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. A nezabudnite mi dať like. A uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!